mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Milosť a pokoj od Boha nášho Otca i od Pána Ježiša Krista, narodeného z Panny Márie, nech je s nami všetkých. Drahé naše deti, milé rodiny, rodičia, starí rodičia, milí účinkujúci a režiséri a dirigenti, milovaní bratia a sestry. Máme sviatok narodenia Pána a ten zvýrazňuje aj vznešenú dôstojnosť detí a všetkých nás volá k jasnému. Nevinnosť detí je odbleskom betlehemského dieťaťa, ktoré volá všetkých ľudí oslavovať Boha a prijať evanjelium pokoja. Aj my sme sa tu zišli, aby sme detskými očami, jednoduchými, tými úprimnými, nanovo objavili krásu týchto udalostí, ktoré prežívame a nezabúdali, že ten detský pohľad sa z nás nevytráca, len je častokrát zabudnutý a zabúdaný. Tak prostredníctvom našich detí a našich vzácnych hercov a spevákov si dnes chceme priblížiť príbeh narodenia Pána Ježiša, ten bod, kedy to všetko začalo. Evanjelista Lukáš píše: v tom istom kraji boli pastieri, ktorí v noci bdeli a strážili svoje stádo. Tu zastal pri nich Pánov anjel a ožiarila ich Pánova sláva. Zmocnil sa ich veľký strach, ale anjel im povedal: nebojte sa, zvestujem vám veľkú radosť, ktorá bude patriť všetkým ľuďom. Dnes sa vám v Dávidovom meste narodil Spasiteľ Kristus Pán. A toto vám bude znamenie. Nájdete dieťatko zavihnuté do plienok a položené v jasli. A hneď sa k anjelovi pripojilo množstvo nebeských zástupov, zvelebovali Boha a hovorili: sláva Bohu na výsostiach a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Ježišu náš Spasiteľ, ďakujeme ti za to, že nás tak veľmi miluješ. Tešíme sa, že stále na nás myslíš. My ťa chválime a veleníme, lebo ty si Syn Boží a žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. A teraz už odovzdávam slovo našim účinkujúcim hercom, spevákom. Prajem nám všetkým krásne, kultúrne popoludne. Všetko stíchlo, zakrylo sa perínočkou snehovou, len vločky sa nás vysypú tmavou nočnou oblohou. A v obločiku svetlo svieti náš vianočný strom, okolo neho krotia deti, ožil tichý dom, a v tom dome láskou dýcha každá bytá živa, čarovná je noc, krásna podná diva. Vianoce, sviatky, na ktoré sa teší až na každý človek na zemi, či už je dieťa alebo dospelý. Mnohí z nás sa v mysli vybavia posledné Vianoce či oslavy Nového roka. Možno si v duchu povzdýchneme, že tento krásny čas trvá len krátko. Áno, je to tak. Žijeme v uponáhľanom svete a je potrebné pozastaviť sa. V tomto krásnom čase sa opäť vieme tešiť aj z maličkosti a je nám dobré aj z toho, že väčšina ľudí okolo nás, naša rodina, priatelia, bližší i vzdialenejší známi, susedia, majú k sebe očasy bližšie ako inokedy. Úprimnom úsmeve, ľudnom slove či ľudskom dotyku je veľké tajomstvo a bohatstvo. Mudrci prišli Ježiška privítať a priniesli mu dary. My tiež chceme Ježiška privítať a ako dar mu prinášame túto jasličkovú pobožnosť, na ktorú sme sa pripravovali. Dúfame, že všetko, čo budete vidieť či počuť, ostane vo vašich srdciach a pri spomienke na toto všetko sa vám rozžiaria
úsmevom na tvári. Jej, aké pekné figurky. Je to ako nejaké rozprávke. Aké sú slepé, a preto je malý Ježiško. A toto je jeho mamka a pastier. V škole sme si o tom rozprávali. Čo ste si rozprávali? Že sa narodil Ježiško. A ja som už o tom počula. Bolo to však veľmi dávno a toto sú iba obyčajné figurky. Myslím, že by sme už mali ísť. Hovorila som ti, že tu nič zaujímavé nie je a nakoniec meškáme rozprávku v telke. Ale mi sa zdá, ako by tie postavičky boli živé, ako by sa pohybovali. Ostaňme tu ešte chvíľu. Ja som Zuzka. Počula som vás rozprávať sa. Prišla som sa tu poďakovať Ježiškovi za jeho veľkú lásku, za to, že sa pre nás stal dieťaťom. My sme tu len náhodou, my nepoznáme Ježiša a nechodíme do kostola. Katka si Jankou boli zvedavé, ako to tu vyzerá, tak sme tu nakúkli. A ty poznáš Ježiša? Poznám ho, áno. A vieš aj to, čo znamenajú a kto sú tieto postavičky? Áno. Prosím, povedz nám to. Nám to rozprávala teta v škole a bolo to veľmi pekné. A nebudú vás hľadať vaši? Neponáhľajte sa domov? Myslím, že nie. Ideme k babke pre dáždeky a chceli sme pozerať rozprávku v telke, ale zdá sa mi, že Katka s Jankou ju už nechcú vidieť. Ostaňme tu. Ostaňme, mne sa tu viac páči, rozprávku ešte uvidíme. Dobre, tak si tu sadneme. Porozprávam vám o tom, čo sa raz skutočne stalo, čo nie je iba rozprávkou.
August rozkaz píše, čítať ľudí z celej ríše. Na cestu sa dajte vyniesť, ide matka z Nazaretu, lebo vyšší rozkaz je tu, splniť Božiu predpoveď. Pozri, Mária, už vidím mesto, to je Betlehem. Som rád, že už túto noc budeme tráviť v meste. Len či nájdeme niekoho, kto by nás na noc prichýlil. Neboj sa, Mária, milostivý Pán Boh nám možno pomôže nájsť skromný príbytok, kde by sme sa prichýlili. Hľa dom a svieti sa v ňom, skúsme poprosiť o noci. Pán Boh daj dobrý večer. Aj vám, čo vás k nám privádza? Viete, zďaleka ideme. Prečo sme už poriadne kus cesty. Moja manželka je už cestou unavená a k tomu ešte v požehnanom stave. Už pekne prosíme, či by ste nás neprichýlili na noc. Rada by som, ale nemám miesta, no skúste hádam ďalej. Po cesty odchádzajú hľadať iný nociach. Pohľady žien sa však stretnú, ktorý Judita klopí zrak. Povedať nie, bolo jej veľmi ťažko, ale povedať áno. Môj dom predsa nie je nejaký hostinec. Ak hostinci nemajú miesta, v mojom dome jeho ešte nie. A prečo by som sa mala deliť o miesto s nejakou cudzou ženou? Nevyzerá síce ako tulačka, ale viem si to predstaviť, aké je to v sichravej noci a ešte aj s dieťaťom pod srdcom. Ale ja nie som predsa hlavou rodiny a muž nie je doma, tak koho sa mám spýtať? Akokoľvek, takto je to lepšie. A kto by sa postaral, ak sa dieťa bude pýtať na svet? A čo? Dnes je tu veľa ľudí, čo nemajú strechu nad hlavou. Takto sa pobrala spať. No sen neprichádzal, čo si ju tlačila pri srdci. Boli to výčitky svedomia. Pokoj uletel. Svedomie už krvalo čím ďalej, tým viac. Zrazu sa jej zazdalo, že počuje spev odkiaľ si z blízkych prieškov. Co sa mi marí? Asi už spím. Hoj, bratia, vstávajte, bedlivo počúvajte, čo sa deje, veru zraje, ostádo dbajte. Hej, čo sa robí, Pán, nech je s nami Pán Boh sám. Bráchu, pomôž nám. Čo je, chlapci, čo sa stalo? Veď sme ešte spali málo, ťažká ešte hlava moja, čo nedajte mi pokoja. Veď sa pozri tam za horu, celé nebo nám až zahorí.
Musíte im dať čo strašiť. Pastierkovia, nebojte sa, milosť dali vám nebesa. Narodil sa vám Spasiteľ, tohoto sveta vykupiteľ. Zoberte sa, nemeškajte, do Betlehema pospiechajte. Bratia, čo znamenáte treba? Chvála Pane neba, že sa Kristus narodil, aby svet oslobodil. Vezmeme mu to, čo máme, a k nemu sa ponáhľajme. A tak sa teda pobrali. Iba nápad sa ponáhľal do domu. Chce aj svoje žite zvestovať veľkú hodinu. Judita, spíš? Čo je? Čo sa stalo? Anieli, Judita, anieli, videl som ich spievali a jeden sa spustil bližšie k nám a povedal. Ale netáraj. Akí anieli? Veď anieli sa zjavovali prorokom. Že by sa zjavili akurát vám, pastierom, a vôbec, aký to bol aniel? Aký? Neviem. Vidíš, ani to nevieš, ako vyzeral. Ale pravda sveta, pravda, videl som ho. Mal krídla? Krídla nemal, no mal hlas aj žiariaci jas. A on hovoril a spieval, že Spieval? bol to celý zbor anielov, ako by spievalo 100 ľudí. A ja som počula. Čo, ako, aj ty? Počula som spev z našich vrškov, reku, to sa mi len zdá. Rýchlo sa opäť. Kam? K malému dieťaťu, ako nám aniel povedal. Narodilo sa tejto noci, veď videl pred maštami nedaleko nás. Aké dieťa, čie? Chlapček, spasiteľ Izraela, to vravel aniel dieťa chudobných ľudí. Nátan vzal svoju ženu a hneď sa ponáhľal k dieťatku. Cestou Judita premýšľala o tom, že sa to dieťa mohlo narodiť u nich v dome a nie v maštali. Gloria,
teplý ti darujem a všetko dobré si od teba vyprosujem. Smútil som mi trochu masla pre teba i pre Máriu. Ja dbám mlieka, aby si v kráse vyrastal a na zemi všetky deti požehnal. Tu predstúpil pred Ježiška Nátan so ženou. Ja som už baťa starý, no kľaknúť pre tebou sa mi nemali. Priniesol som ti ovečku, vyliala tvoju tváru. Nevezmeš ho trochu na ruky? Ja? Videla som, ako ťa trápilo, že si nás neprijal. Dieťa si našlo dom sám. Dom, Mári, toto je dom. Áno, veď sám si mu vybral. Neprišiel na to, aby bral. Nechce nič odnášať, prišiel dávať. Takto Ježiško prišiel do srdc pastierov i troch kráľov. Prišiel do srdc detí pri jaslíčkach. No pyšné zlobou naplnené srdcia zostávajú prázdne a chladné. No zostávajú prázdne srdcia i tých, ktorí ešte o Ježiškovi nikdy nepočuli a nepocítili jeho lásku. Dnešný deň myslíme aj na nich a prosíme, aby im čím skôr zažiarila tá najkrajšia hviezda Ježiš. Takto je záver našej jasličkovej pobožnosti. Ďakujem veľmi pekne všetkým účinkujúcim, ešte jeden veľký potlesk pre nich. Verím, že nepoviem len za seba, ale za každého jedného boli naozaj perfektní a vyčarili nám aj úsmev na tvári. To sú veci, na ktoré nezabudneme. To si vždy bude pamätať, či už z ich pozície ako hercov, ale aj nás ako divákov, rodičov, príbuzných a starých rodičov. Sme tu aj preto, aby sme požehnali deti, pretože Ježiš Kristus sa rodí ako bezbranné dieťa a dáva sa vzor všetkým tým múdrym a silným práve dieťa. Nie v tom, že dieťa je bezbranné, ale v tom, že dieťa je jednoduché vo vnímaní veci a vo viere a v dôvere. A tomu sa máme my všetci učiť. Voči Pánu Bohu, voči nášmu nebeskému Otcovi. Byť ako deti, tie Božie deti. Preto teraz v závere udelím deťom požehnanie, všetkým deťom, ktoré tu sú v kostole. Zapalíme si, rozkávame takú atmosféru, tu si spravíme a na záver si zaspívame Tichú noc. Takže poprosím všetky deti, poďte tu na dopredu pred oltár. Takže môžete sa smerom kúdne otočiť. Môžete sa smerom kúdne otočiť. Martin. Aj rodičia môžete s malými otcami prisypať. Ďakujeme Ti, Pane Ježišu, že si sa stal maličkým ako sme my. Vo svojom narodení v Betleheme si zjavil zniženú dôstojnosť detí a urobil si ich mierou pre vstup do Božieho kráľovstva. Chráň ich nevinnosť a otvor ich srdcia posolstvu pravej radosti, aby ho potom podávali každému stvoreniu. Žehnaj a ochraňuj tieto deti. Ochraňuj ich rodiny. Ochraňuj celý ich dom, celé naše bratské spoločenstvo. Drž všetkých a vždy blízko seba, aby s Máriou a Jozefom cítili teplo svätej rodiny, daj, aby deťom na svete nikdy nechýbal chlieb a pokoj. Tvoj duch nech pomáha týmto deťom rásť v múdrosti, veku a milosti
aby sa vždy mohli vážiť tvojmu i nášmu Otcovi, ktorý je na nebesiach, ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pán s nami. Nech Boh žehná tieto deti, aby si zachovali krstú milosť a nevinnosť a tak raz vyznávali Krista slovom i životom. Amen. Nech Boh žehná rodičov týchto detí, aby boli prvými svedkami viery pre svoje deti a vychovávali ich podľa Kristovho evanjelia. Amen. Nech Boh žehná všetkých príbuzných, nás tu prítomných, veriacich, aby nám svojim príkladom pomáhali na ceste spásy. Amen. A požehnanie všemohúceho Boha Otca i Syna i Ducha Svätého nech zostúpi na vás a zostane vždy s vami. Amen. Tak odločíme sa z ľudí. Urobíme si tam atmosféru. Krásny večer.